Veľký Šariš, pútnické mestečko, ktoré však v čase júlovej púte k Panne Márii Karmelskej navštívia tisíce pútnikov. Tí sa nepomestia do miestnej svätyne, tradične sa hlavná omša koná pred ňou na upravenej ploche. Najväčší problém máme teda ako farnosť s toaletami, s hygienickým zariadením, lebo ani v kostole nemáme toalety. Riešime to tak, že sa objednajú tie mobilné. Podľa šéfa krajskej organizácie cestovného ruchu turistom či pútnikom chýba práve základný servis, cesty do dostupná doprava či toaleta. Dlhodobo sa bavím samozrejme o kvalite služby a infraštruktúre. Bez toho samozrejme už sa cestovný ruch nedá robiť. Základné vybavenia potrebuje väčšina menších pútnických miest. Do prvej výzvy župy sa prihlásilo 16 žiadateľov. Podmienky splnilo 14. 400 000 eur tak okrem tradičných pútnických centier Levoča, Litmanova, Gaboltov a Ľutina prerozdelia aj do Veľkého Šariša či do pohraničia a obce Čirč, Stropkova, Ivranova. Ide samozrejme hlavne o pútnickú infraštruktúru, čiže obnova napríklad sociálnych zariadení, taktiež aj obnova nejakých sakrálnych pamiatok, ale zároveň aj vybudovanie nových prístrežkov a ciest. Koľko presne dostanú žiadatelia, rozhodnú župní poslanci, a to už o 2 týždne. Peniaze by potom mali vyčerpať pútnické miesta do konca budúceho roka. Diana Murdziková, RTVS.